Čaute, takže ja vás pozdravujem z ďalšieho videa. Tentokrát sme sa vybrali s Marekom tu na Rankavič na kapre, tak uvidíme, že či sa niečo podarí. No a ideme si to chystať, takže držte prsty a možno, že vám to dneska vyjde. Marek, ty už chytáš? Hej. Hej? Už je to tam. Majú to tam, hej? Majú to tam nahodené. No nič, idem sa ja prichystať tiež a uvidíme. No, takže ja už mám postavený stojanček na loďku. Tu si dáme lodičku. Ideme ďalej. Lodičku mám postavenú, stojane. No a teraz tajnú desiatu. Ďakujem Ivanke. No a tablet ovládačka. A baterky do lodičky. Takže toto jedna, druhá. A idem to všetko skompletizovať, aby som mohol konečne začať chytať. Let's go! No, ja ešte ani nevybalený. Akurát spojazňujem lodičku. No ale Marek už ide bomby. Marek už ide bomby. On je tu jak doma. Tak čo? Tu bývaš, nie, za rohom? Hneď. Pár metrov. Jaký bude Marek? Veľký, malý? Malý. Ale kapot. Menší jak ja? Trošku. No to dobre. 2 cm od teba nižší. No Marečku, ukáž ho. No však pekný. Začiatok. Hej. Marek, ty si profesionál, nie? Áno. Ty vieš mobil, ryby ťahaš. Profesionálny na kamere. No, kašo. Bertičku. Pekný. Pekný. No Marek, prvý kaprik je tu. Prvý kaprik je tu. Len to som položil. Nestihol som ani lodičkou prísť naspäť. A prišiel čuvač. Krásny, zdravý kaprik. Poliplutvaš by sa mu říkal. Krásny. Vynikajúco. Ideme ho pustiť. Krásny opúpkač. A možno, že dnes vyveziem aj ja. Pecka. No, natoč. A poď môj. Nebaj domu.
Marek, ďalšiu rybku máš? A ešte raz mi zazvoní telefón a bude bublinkovať. Marek ťa rybku. Teraz tu mám štyrku akvu. Potom tu mám ešte také farebné typle od Eldorada. Tak trošku montáž a idem to vyviesť. Tak, ďalšia rybka pre Mareka. Krásny. A ja Maličký, už, ale krásny. aj paráda. No ja už konečne začínam chytať tiež. Mal som také menšie problémy. Marek pustí rybu. A ja som mal taký menšie potíže. Som sa nevedel spojiť tablet s mobilom. No ale potom som na to prišiel, čo to vlastne bolo. Takže tak, no. Už to všetko fičí, tak ideme na to. Tak, konečne som sa dostal aj ja už konečne k udici a Marek už mal 2 ryby. No, takže na jednu dám tú redfišku, obľúbenú Matušovú. Tak ju napichnem, šup. Odstrihnem si ten bite floss. Tu mám nadväzec. Tak. Šup. Cez očko. Stiahnem to dole. Tak. Ešte to dám tak na obratli, pritiahnem. No, tu cvaknem. Fuk. Ja som dal zapaľovač, tu je. Zatavím. Tak. A je to. No, uvidíme. A na druhú dám Devil Krill. To je zase moja obľúbená. Takže uvidíme, čo bude. Čo vlastne dneska vyhra. No, jednu už mám vyvezenú. Teraz dám druhú. Povolím. Šup. Šup. Tak, na tejto mám redfišku. No. Položím to na vodu. Šup. No. Rozumiem. Tu mám na krajičku. Ísť sem. Ešte raz. No a poďme na to. Chytáme už asi hodinku. Zatiaľ som nemal záber na túto udicu, ktorú som dal na stred. Takže ju, to je na Devil, to dám tam pod tie vrby. Tak uvidíme, že či sa tam aj dačo príde. Idem to všetko prichystať a vyviesť to tam. Mal som ďalšiu rybku, karasika. Marek ho vypol raz, dva. No a idem to previesť znova a čakať na kapríka. Vidíme, mohli by prísť nejaké kapríky, lebo momentálne karasiky nám tam nabehli. No ale uvidíme čo. Takže držte prsty ešte.
prekážky vošiel. Ale neviem. Asi nebudem nič veľké. Dúfam, že to bude karas. Je tam. Krásny kaprik. Výsček. Konečne to není karas. Krásny kapr. Výborne. No takže po Marekových kaprikoch sérii, čo mal, konečne prišiel ku mne. Ja som mal najprv karasa, potom som mal 3 zabery, ktoré som sekol a sa mi vypli ryby. No ale teraz prišiel tento krásny šupinačík. Telisec, pardon. Takže nádhera. Dúfajme, že im bude chutiť ďalej. A ideme na to. Čo to, Marek, máš s ľudicou? Kope jak kňak. Marek má ďalší záber. Marek je skej jak pila. Koľko máš rybu? Už sa to vlastne nedá ani počítať. Nie ani zrátať. Fakt akože pecka. Tak ako jedeme bomby. Takže je to super. Máme také, že trošku tiché časy. ale stále sa dá čo motať, takže je to paráda. Sa nebude malý. Ešte raz, Marek? Nebude malý. Nie? To uvidíme, aký bude. Keď bude pekný, tak ho ukážeme. Keď bude malý, tak odchod dorastnúť. Kámo, to je on. Ja Marek. si myslím, že už tu není. Čo to je? Toto je bomba. Hej? Toto je trošku iná bomba. Ty vole, pozrite sa sem, jaká ryba. To kapra 3 roky som chcel chytiť, ani raz sa mi ešte nepodarilo chytiť, teraz je tu. Máš radosť, Marek? Ty kokos. Ukáž jak. Avarde minč! Pecka, nádherná ryba. Ty kokos. Toto je krásne. Wow. No, je ideme ten ho toto odkvačkať a zdokumentovať. Tu je tento krasavec. O tomto kaprovi som tu chodil, na toho kapra som tu poľoval už 3 roky a teraz sa mi ho podarilo chytiť. Nádhera. Vajčaka. Krásne. Krásna ryba toto už je. To je tu paročný kaprik. Krásny. Dá to už prežil. Hej, má už odžité. Výborne. Ideme ho No pustiť, nech žije. tak presne. To je ryba. Krásna Toto rybka. už je rybka. Koľko, Marek, mal a sme vážili? 15,5 kg. No, paráda. Gratulujem. Díky. Teraz, priatelia, čo sa podarilo Marekovi, tak to je jedna nádhera. Pozrite tam. Krásna ryba, ideme ju vyfotiť, pokamerovať ešte, ale je to pecka. Mohikan. No Marek, čo by si povedal k tomu No priatelia, prišla ďalšia mamba. kaprikovi? Tu kabel sa volá. Pozrite sa na ňo. Jazda z ničoho nič. Jazda smrti. Bral to do zatoky. A pozrite sa na toto tu. Krásna Poďte ryba. sa na toto prišeru. Neskutočný dačo. Se kokos, toto je torpedo. Marek, jaká váha? 19,80. A koľko, a jaké by si meno mu dal? Meno by som mu chcel dať Matúš Hudák. Alias Joky Papája. Krásna ryba. Masaker, no. Dielo. Tak, Poďme ho pustiť. tak. Ty kakos. A pôjď do vody, tučňak. Pozrite sa tam. Krásna. Pozrite sa za tú bombu. Ty kokos, toto je ryba. Dnesná ryba. To dielo. Brutál. Pozrite tam. A plávaj domov. Ty kokos, to je ponorka. Kšos. Je tam. Brutál. Marek, gratulujem. Díky. Čo to dušky? To balíme, ale karasi nás neopustili. Takže takto. Ale pozrite sa, aké karasi to sú. To je mega karas. Takéto karasi tu. Uá! Nás celý deň otravujú. A odchod. Tak a máme tu koniec
našej jednodňovej rybačky. Lov na Arapajmi ukončený. Presne tak. Krásne ryby sa poťahali, respektíve Marek. Hej, ja. Nádherné ryby. No a jak by si to Marek asi zhodnotil dnes? Dneska sa nám podarilo toto, čo na Rankaviči sa ti malo kedy podarí, tak si zachytať. No a dneska to prišlo. Chvála Bohu, takže dobrá výprava za nami. No, takže Marek pochytal parádne. Ja som si tiež chytil nejakú rybku, super. No a už to balíme a odchádzame preč. Takže hovorím, každý spokojný z nás je, zachytali sme si počasie parádne. Super. Vidíme sa pri ďalšom videu.